Čiže dá sa povedať, že na Slovensku sme vybudovali v spolupráci viacerých desiatok veľmi šikovných a múdrych ľudí funkčný systém starostlivosti o ľudí v kríze. A tak, ako je postavený a tak, ako je nadizajnovaný, nemá v krajinách Európskej únie z rôznych dôvodov možno konkurenciu. V tých bývalých západných krajinách je to preto, lebo tam kontinuálne sa budoval a fungoval ten systém, čiže na čo ho vylepšovať, keď funguje. A v krajinách východných nejakou zhodou okolností sa nám podalo naozaj vymyslieť veľmi efektívny a dobrý systém, ktorý povedzme iné krajiny ešte nemajú. My sme uvažovali najprv nad rozšírením do Českej republiky, to by bolo asi najlogickejšie riešenie, ale tá situácia to zmenila a poskytla nám možnosť nejakým spôsobom ovplyvniť Ukrajinu v spolupráci aj s Slovenskou charitou a v spolupráci s viacerými organizáciami sme na Ukrajine dosiahli veľmi zaujímavý moment. To znamená, bola to krajina, ktorá bola veľmi poškodená, rozbitá, tie štruktúry tam nikdy veľmi nefungovali a teraz ešte menej. A zhodou rôznych okolností sa stalo, že tento slovenský model začal byť pre nich zaujímavý. Začali tam vznikať také potreby, že teda dobre, príďte nám to ukázať, alebo my sa chceme prísť pozrieť, ako to u vás funguje, lebo máme krajinu v podstate zničenú veľkým konfliktom, takou malou občianskou vojnou. A to je zároveň ale príležitosť na to, aby sa veci mohli znovu dať do poriadku a dohromady. Takže súčasťou tej starostlivosti a tej komunikácie s nimi je ovplyvňovanie, podporovanie, budovania týchto štruktúr. Čiže dá sa povedať, že dnes sme v situácii, že Ukrajina začína zavádzať do života formou budovania štruktúr a konkrétnych organizácií tento slovenský model spolupráce medzi štátom, tretím sektorom a samosprávou v prípade krízových udalostí.